Aktivita, filozofia, inšpirácia. Juraj Kukura patrí už 10 ročia medzi našich najlepších a najznámejších hercov. Riaditeľ divadla Aréna sa aktívne zapája do našej kultúrnej tvorby a jeho myšlienky sú mnohokrát inšpirujúce s hlbokým posolstvom. Pripravili sme pre vás výber najzajímavejších citátov Juraja Kukuru. Na svoju matku myslím často a môžem poradiť všetkým, ktorí povrchne zachádzajú s nedeľnými obedmi u svojej mamy, aby ich rozšírili. Nepoznám žiadneho Nemca, Rakúšana, Francúza, Číňana, Čecha, Slováka. Sú to len ľudia kvalitní alebo nekvalitní, slušní alebo neslušní, inak ich nerozlišujem. Dobré jedlo zjete, auto ojazdíte, ale kultúra zostáva. Zostávajú filmy, knihy, obrazy. Mám byty v Hamburku, Prahe aj Bratislave. Kde je môj domov? Doma som tam, kde je moja manželka. Môžete byť v Rio de Janeiro, no keď ste s človekom, s ktorým si nemáte, čo povedať, alebo s manželkou, kde je manželstvo rozbité, je to katastrofálna dovolenka. Ale keď ste s niekým, koho máte rád, stačí, aby ste si dali žemľu so salámou na nejakej lavičke. Pozeráte sa mu do očí a ste šťastní. Stretol som veľa hviezd a skoro bez výnimky to boli skromní a plachí ľudia, ktorí nepotrebovali dávať najavo, akí sú dobrí. Ďakujeme za vypočutie. Robíme to pre vás a zadarmo. Ak sa ti to páčilo, daj like a odber. Každý deň s úsmevom. Aktivita, filozofia, inšpirácia.